O aký tovar ide? Kabelky, topánky, oblečenie. Sú to všetko špičkové, dizajnové kópie. Na nerozoznanie od originálu. Počúvate, oni idú ako teplé rožky. Na dedine aj v Bratislave. No, v Bratislave nosí každá druhá fejky. Jasné. Čo nosí? Fejky. To sú napodobeniny značkových tovarov. No, ale toto sú kvalitné fejky. Herečky si kupujú tieto fejky a tvária sa, ako Origoš kabelku majú, hej? Ktorú by inak kúpili za pár tisícok. Toto majú za 300. Wow. A dodávateľov máš overených? Tí sú výborní. Ofejkujú aj najnovší model. Tak, že sám Vuitton by mal problém vidieť rozdiel. Počúvajte, babi. Ak ste s tým v pohode, tak to môžete aj preniesť. A ja vám za to navýšim províziu. Alebo mi dovolte použiť vašu trasu. Ja zaplatím. Tento tovar naozaj perfektne vynáša. Nielenže nepôjdeme do žiadneho kšeftu, ale ani ty nebudeš pašovať svoje nepodarky cez naše územie. Peniaze dostanete dopredu, nič vám nehrozí, fakt. Povedala som nie. Ja neviem, či si nechápava, alebo ešte aj hluchá. Tam sú dvere. S Bohom. Nie, nechaj ma sama. Babi, ty si sa zbláznila? Tak nemáme peniaze a ty odmietaš skvelý kšeft? Nie som podvodník. Tabak, ktorý prepašujeme, je pravý. Paprika je pravá, ale toto, čo ona ponúka, je hnusný, falošný tovar. Babi, ale tí ľudia vedia o tom, že kupujú fejky. Chápeš? Chcú len ušetriť. To ty chceš povedať, že tí ľudia vedia, že tovar, ktorý kúpia, je falošný? No jasné. A prečo? Tak pretože sa chcú predvádzať. No, tvária sa, že majú na luxus a kúpia ho za desatinu ceny. Ide len o efekt. Pane Bože, toto čo je za doba? Veď toto je, hádam, horšie ešte ako tá turistika.